tak my teraz ideme skúsiť volačo spraviť, zapálime prskavky a možno, že sa nám rozsvieti aj stromček. Poďte pozor. Super! A sú tu víťazi jednej súťaže, ktorú sme mali, a to je Oliver Laciak, Noel Ondrej, Nikolka Ambrózová, alebo Nikolka Ambrózová a Lili Homolová a Lukáš Sikora. Padá snežík, vietor fúka, Mikuláš nám darí núka. Poďte deti, detičky, rozbalte si balíčky. Kto poslúchal mamku ocka, na každého darček počká. To bol samá nezbeda, tomu beda preveda. Veselé krásne Vianoce, aby ste našli pod stromčekom krásne darčeky, ktoré ste si zaslúžili, a bol tam ešte jeden velikánsky balík zdravia, aby ste budúci rok všetci boli zdraví, aby sme ho prežili a zdraví sa opäť o rok tu stretli. Tak dovidenia a všetko dobré.